U mikrofonu trenér Jastřembia, pan Robert Kalaber po dnešní utkání tady ve Frýdkom-Místku. Pane trenére, výsledek pro vás není možná příznivý, ale co vám to utkání naznačilo? Tak prehrali sme Super Bowl efektívnejší, a respektíve zápas rozhodli skúsení hráči, individuality, ktoré domáci majú a využili jednu presilovku, jednu situáciu po presilovke, keď už sme boli 5, ale vystrelili z uhlu a to sú góly, ktoré by sme nemali dostať, ale myslím, že s predvedenou hrou môžeme byť spokojní. Samozrejme chyby nejaké sú, ale stále máme prípravu, skúšame niektorých hráčov na niektorých postoch, ktorí nehrávali a pripravujeme sa do sezóny, takže ten zápas mal dobré tempo, aj keď vieme, že tá ľadová plocha nie je taká, jak by mala byť, ale bohužiaľ vonku je také teplo. Nedá sa s tým nič robiť, podmienky boli pre obidvoje mužstvá rovnaké. Ja si myslím, že dobrý zápas z obidvoch strán, dá sa povedať, dosť rýchly, dosť tvrdý, nič tomu nechýbalo. Proste spravili sme viacej chýb, ktoré super využil a zaslúžene vyhral. Musíme sa naučiť hrať 60 minút podľa našeho herného plánu a robiť základné, správne rozhodnutia a správne riešenia herných situácií a až potom môžeme dávať nadstavbu, hrať na krásu alebo nevymýšľať niečo navyše. My potrebujeme 60 minút hrať stále ten istý hokej, podľa toho, jak máme nastavený herný plán a to, čo chceme hrať, či to je v útoku alebo v obrane. Ale keď toto budeme robiť, tak verím tomu, že do ligy budeme správne nastavení. Co říct na téma přesilovek? Dneska mi se některé líbily, některé možná byly horší, ale do začátku ligy ještě chybí docela hodně času, víc než 3 týdny, ale ty přesilovky vypadaly v některých momentech třeba v mých očích dobře. Tak boli 3 presilovky, dali sme 2 góly a tá jedna vlastne padla hneď, jak skočil hráč na ľad, takže keď to zoberiem, že boli stále 4 a ten 5 bol ďaleko, takže nestihol sa vrátiť, že 3, 2 alebo 2,5 využité presilovky. V určitých fázach sme to hrali príliš okato a hlavne hľadali sme iba jednu možnosť. Nakoniec chalani začali riešiť tých možností viacej, roztiahli ten obranný tvár a zrazu to sa otvárali tie okienka a som rád, že tá presilovka bude alebo funguje, ale stále verím, že nie sme ešte v tej ideálnej zostave. Verím tomu, že aj hráči, ktorí ak prídu, ja im držím všetkým chalanom palce, ale keď sa náhodou vrátia, tak jednoducho zase nám stúpne kvalita jak útoku, tak presilovej hre a myslím si, že presilovka by mala byť zase, dúfam, že bude zase naša najsilnejšia zbraň.